Dámy a páni, ideme na to. Ségolène de la Hood, Cácorka, Miško Raškevič a Milan Hoľa. Ja už nejdem ani hovoriť. Hlavná organizátorka to nemôže komentovať, lebo to sú jej koníky a jej priateľ. A ona to prežíva, takže preto zostala v takom nemom úžase, čo je. Takže aby ste to nebrali, že nechce komentovať. Tú radosť hlavnej organizátorky mojej dcery Lenky Mahutovej. A preto to nemohla komentovať, lebo neverila, že to zvládnu, že, lebo si myslela, že budú tak premotivovaní, že to nedokážu. Takže teraz, po chvíle odmlčania, poprosím Lenku, aby sa vyjadrila k výkonu týmto koníkom. Venujú sa vlastne takým vždým veciam, keď si zoberete, že pani upredujú toho semeného žrebca.